Až polstoročia svojej existencie má za sebou družstvo v Námestove. Dakna oslavovala okrúhle narodeniny uplynulý piatok v Hruštíne. Z príležitosti okrúhleho výročia sa na oslave stretli funkcionári, zamestnanci, ako aj popredné osobnosti ďalších organizácií či politického života. Nechybali ani priatelia a rodina. Či je to zaujímavá výročie, 50-ka aj z ľudského hľadiska, ale aj z firmy je veľmi zaujímavá. A je dobré, že si to tento podnik, to výročie hospodárenia na pôde, či 50-ročného hospodárenia na spoločnej pôde pripomína. Podaj by to na každom podniku. Tak dobre hospodárili aj také výročia si. Spomínali. Blahoželám Dakne za 50 úspešných rokov a želám jej do ďalšieho fungovania veľa síl, veľa úžasných ľudí, pretože títo zamestnanci a títo ľudia, čo v Dakne pracujú, sú ich najväčším bohatstvom. Históriu družstva od počiatku až po súčasnosť zhodnotil aj predseda Milan Mišánik. Poukázal na neľahké začiatky družstva na Orave, zásahy štátu do jeho činnosti, hľadanie po roku 1989 či súčasnú situáciu v čase hospodárskej krízy. Za doterajšie výsledky všetkým poďakovali aj pozvaní hostia. Po úvodných príhovoroch nasledovalo odovzdávanie čestných vyznamenaní. Ocenenie za snahu a významný prínos prijalo 14 zamestnancov. 50 rokov nielen v živote človeka, ale aj v živote firmy je dosť výrazný medzník a to, že sa Dakna dožila týchto rokov, je si myslím taký historický posun a tí ľudia majú na tom nesmiernu zásluhu a nemajú možnosť sa od roka do roka stretnúť, nakoľko hospodaríme vo viacerých obciach, vo viacerých strediskách, tak bolo im takýmto spôsobom umožnené, že sa stretli a mali možnosť v takom družnom prostredí a pri hudbe, pri poháriku dobrého sektu pospomínať a po slávnostnej večeri nasledovali vystúpenia divadelného súboru Úsmev a folklórnych súborov z Babína a Nižnej. Úžasné, perfektné dojmy, vystúpenia, folklór a zabava. Mne sa to celkom páči, je tu príjemne, výborná atmosféra, ľudia sa zabávajú, takže celkom dobre. Čo poviete na to, že Dakna oslavuje 50. výročie? No je to krásne, keď podnik dožije 50 rokov v súčasnej dobe. Kultúrny program pokračoval tanečnou zábavou, ktorá trvala do neskorých nočných hodín. Z Hruštína pre televíziu Oravia Monika Huráková.